Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. Sme v dedinke Nána v parku. No a chceli by sme vám predstaviť klenoty alebo kráľov triedy kategórie A2. To znamená 45 koní. No a v čom dominujú tieto nádherné špeciály? To je tá super špeciálna váha, spotreba, jednovalcový motor. Viete, vždy platí Murphyho zákon, čo tam není, to sa nepokazí. No a toto sú veľmi osvedčené motory, dá sa povedať, druhej generácie. No a vrhneme sa hneď na 390 Supermoto, ktorú by som vám ukázal takto zvonka aj znútra. Vidíte v holom bosom prevedení. Samozrejme každý pretekár alebo jazdec si musí vybrať to svoje doplnenie alebo doplnky, ktorý chce na takýto motocykel využívať, dať, aby v podstate vyhovoval tým jeho predstavám alebo tomu, na čo ho chce využívať. Vidíte, že dizajn je nádherný, je to klasické supermoto. Je to nižšia motorka, veľmi dobrá do mesta, na kratšie vzdialenosti, na supermoto okruhy, šantenie po asfalte alebo aj v teréne. Určite by som ho odporúčal pre tých, ktorí sú nižšej postavy. Určite dočiahnete obidvoma nohami na zem. No a prekvapivo nízka spotreba a super špeciálna váha niekde okolo tých 149 kg, ale musíte sa pozrieť presne na okrmoto.com, kde nájdete presnú váhu, presnú cenu a všetky údaje tohto nádherného supermota. Čo sme zabadali my pri prvej jazde? Veľmi dobré vynikajúce brzdy. Určite si ich užijete na supermoto šantenie, či už budete jazdiť v teréne alebo na ceste. No a vynikajúca spotreba, ktorú sme merali v teste 2,65 litrov, možno aj trošku viac, keď budete môcť pridávať plynu. Veľmi dobré brzdy, príjemné pohodlné sedadlo, nízka motorka, veľmi dobré vozenie. Určite by som ho odporúčal na kratšie vzdialenosti okolo komína, do mesta, do školy, na kávu. KTM 390 Adventure X, ako som spomínal, to je jeden z klenotov alebo kráľov kategórie A2, hlavne v pomere, čo sa týka výkon versus váha. Váha niekde okolo tých 159 kg. No a čo by som povedal konkrétne o tomto motocykli? Je to motocykel, ktorý miluje otáčky. Od 5500 otáčok a vyššie začne tak skutočne normálne ísť, alebo ako keby dostal dých. To je preto, že má pomerne dlhý prevod určený alebo spravený na asfaltové cesty. Určite veľmi dobre sa s ním bude jazdiť aj na supermoto tratiach, ale môžete s ním ísť aj na cestu okolo sveta za 80 dní. Máte tam vynikajúcu ochranu proti vetru. Máte tam super dobré špeciálne kolesa 19, 17, čo sa týka najlepšie na asfalt. Ja ani neviem, prečo si ľudia vyberajú skôr toho Adventure, ktorý je pre vysoké postavy nad 180 s vysokými zdvihmi pérovania. Toto pérovanie úplne komfortne vám stačí na tie naše rozbité slovensko-balkánske cesty. Veľmi dobre si zajazdíte v slabšom teréne, na polných cestách. Spotrebu máte vynikajúci 2,5 litra. No a máte dve nádherné kombinácie. Pozeráme sa na bielo-oranžovú farebnú kombináciu. No a máme samozrejme aj oranžovú farebnú kombináciu modely 2026. No a ešte sa mrkneme na to, keď ten motocykel naštartujeme, čo sa v podstate udeje na tom displeji. No a skúsme naštartovať. Display, aspoň ja to tak vidím na svojej obrazovke, trošku bliká, ale skutočne si keď sa na ňo pozerám, nebliká. Možno, že to je chyba techniky, ktorou vám točím toto video, alebo pretože som to párkrát už pustil na zem, ten môj telefónik. Takže takýto nádherný motocykel máme v OKR Moto, chýbate už len vy. No a sen každého TED alebo enduro jazdca
Dlho sme čakali na takýto motocykel od roku 2006, aspoň ja osobne. No a teraz ho tu máme naživo. Fantastický Dual Sport, určite nič lepšieho na trhu nenájdete, čo sa týka ceny, váhy a výkonu. Najlepšie pérovanie, ktoré som skúšal u Dual Sporta. Tento motocykel je nádherne krátko sprevodovaný, veľmi svižne a veľmi dobre reaguje na plyn. Má vynikajúcu spotrebu okolo 2,65 litrov na 100 km, alebo také niečo sme namerali my počas nášho testu. A vidíte dizajn, veľmi pekný dizajn motocykla, ktorý nám pripomína trošku KTM, dakarské špeciály, motocrossové špeciály a enduro špeciály, ktoré jazdia na pretekoch a vyhrávajú preteky v celom svete. No a tu vidíte povedla alebo pred legendy nové alebo kráľov triedy A2 KTM. No nič lepšieho na trhu nenájdete, čo sa týka v kategórii A2, kde je v podstate ten výkon obmedzený na 45 koní. No a žiadny iný motocykel nemá 159 kg, no a nemá takéto zdvihy pérovania. Nie náhodou vyhráva KTM alebo dominuje súťažiam na celom svete. Je to hlavne kvôli tlmičom White Power, ktoré u tohto endura, ako vidíte, majú vysoké zdvihy pérovania, sú nastaviteľné. Vidíte, že dá sa tam nastaviť aj odskok, aj v podstate to, ako sa vám budú tie tlmiče vracať. A komu sa bude zdať toto pérovanie alebo tieto tlmiče málo, alebo chce skákať lavice alebo tvrdo pretekať na takýchto pretekoch, vlastne na takomto endure alebo 390-ke, ten si môže z príslušenstva Power Parts vybrať špeciálne vložky do predných tlmičov a zadný teleskop. No a potom už môžete skákať lavice a všeličo možného s týmto motocyklom robiť, čo si len predstavíte. Ja si myslím, fantastické vozenie, veľmi dobrý motocykel, alebo ja som bol z neho unesený, keď som ho v nedeľu skúšal. Čiže motocykel, takýto nádherný motocykel, či už na vyskúšanie alebo na priamy odber nájdete v KTM, OKR Moto. No a ako vždy, viazne to už len na vás. My sme tu pre vás už viac ako 23 rokov, váš oficiálny servis a predajca motocyklov KTM. Tak neváhajte a bežte rýchle do OKR Moto, do Nany, ktorá sa nachádza pri Štúrove. Ahojte, čaute. Tu vaše OKR Moto a Kuba Richard.